Well, obviously it was a bad night for us, so bola to veľmi zlá noc pre nás. Nevedeli sme sa dostať do svojej hry, vlastne sme odbehali hore dole a vlastne nevedeli sme nájsť našu hru a z tohto to všetko vyplynulo a samozrejme streľba bola veľmi zlá. We couldn't step in front of that, you know, so yeah, the shoots were bad, so I don't know. Keď sme začali hrať dobre, tak potom sme zrazu prestali, nevedeli sme sa cesto dostať a vyzeralo to, ako keby sme bojovali proti sebe, sami so sebou, nie so superom.